Brachu život nie je rajská záhrada. Neskočím tam. Ups, ja som si pomýlil intro. Čauku ľudia, zdraví vás brachnet.com pri dnešnom videjku a dneska som tu s metrovým kakaovým rezom Meteorazom. Ktorý padol z nebes a objavil sa v tvojom videjku. Presne tak, čaute ľudia! Woo! Woo! Dobre, ty tak. Kokso, to jak rýchlo sa to tu naplnilo. Však všetci cítia Meteoraza. Oči, vieš, to bolo také, proste ja som sa musel ešte už druhýkrát umyť, preto lebo som strašne smrdel. Normálne ako som došiel a som sa cítil a sa nikdy necítim, ale normálne som cítil tú kyslosť až v očiach. Počuj, akože máš proste vždycky, máš proste rád chémiu a takto máš dobré známky z chémie, lebo mne nikdy nešla. Neviem, maximálne išla tá drogová a protialkoholová časť. Počuj, iné, stávam potom cestu. Stávaš cestu? Ja idem za tebou. Poviem pomoc. To si robíš srandu? To si počkať, ne. Počuj, takí Romovia tam vrtajú, že? Poznám takéto stavy. To sú debili, ty kokos, práve teraz, hej? To nevadí, počuť, to máš také oživenie, to máš nejaký dubstep, to máš miesto hudby do pozadia, vieš? Oni ti len uľahčujú prácu. Aha. Pozitívne myslenie, no. No, vždycky musíš pozitívne myslieť. Keď si niečo raz myslíš, vždycky iba pozitívne, všetko, čo sa ti zdá, je na niečo aj dobré. Ty kokos. Dobre. Parádička. De, čo? Počuj, ja som sa ani nemohol dotknúť, hej, počúvaj, zase taký nakazaný toto. Hačker. Kóder. Ne! Skoro ma zhodil nejaký kriplík. Oh. Včera som tu plakal normálne, musel som si kúpiť zase viacej toto nohavíc, lebo ako ja sa zvyknem takto priposrať. Normálne, poďte, všetkým vám ukážem. Tu máš nohavice, aj pre teba zadarmo, chlapče. Nahy mi tu nebehaj, není to veľmi pekné, keď ti vidieť klitoris. Pod náš rutých. Idem, pozor, je tu zase tento. Hej, počuj, čo zase, hej, on je úplne... No, však do tohto som nemohol ani hýtnuť. On je tak sprostý, že ma to bolí. Normálne je tak sprostý, že ma to bolí aj za jeho rodičov, ktorí ho porodili. Rek, to ješ ty kokos, ešte aj... Ja do ňu nemôžem ani buchnúť. Hej, ty tak ako... Ja niekto, to je u nás? Ty kokos. Nech ho to už kikne, čo to je za antičit. Ne, to je proste pozdrieť... Čo ti poviem, pozri sa, ma môže sekať, ja do ňoho ani seknúť nemôžem, ani mu nemôžem podrážiť jeho malé partie medzi nohami. Ja som sa tu teraz sekol a už nie, dobré. Už zdrhám, musím mať málo hapok. Pozri sa, a toto mi chce povedať, že toto nedokáže zabanovať jeden debilný antičit. Počka, čo? Jak môže behať a do toho môže mať namierené s lukom, veď to je cheater debilný zasraný. Sprosti nakazený kynik, toto video pošleme. Počuješ čo, myslím, ja tak ako ono sa mi to už často stáva, najviac sa to stáva na Survival Games, kde si títo malí exoti, ktorí pobrali všetky kódy sveta, myslia, že sú veľkí páni za to, že teraz zabijú a pohonkajú si na tom svoje ego pri mamine. Ty kokos, tak ich nemusím. Rektor. Počuj, a keby si mu ešte napísal, tak mi povieš, že neplač, nevieš to hrať, si zapatý a máš zle zapatú obrazovku. No. Vieš, ale takéto, proste on si myslí, že za to, keď si zapne myšku a začne sa točiť okolo sveta, tak je najväčší pán. Zabij ho, ty! Oh, jasné, proste to je pán, to je úplne najviac pán, jasné, úplne to vie hrať, tam dáva bloky, keď do ňu ideš hitovať, tak ho ani nehytneš, má knockback, ale proste najväčší pán, nezabije ma, ty kromek ma ich zabil. Dobre, aby som si mal spraviť také veci, ale proste nemám rád takýchto ľudí. Zelených cheaterinov. Jak ma môže niekto hitovať cez stenu? Kurník šopa, hej, počuj, ja mám normálne dnesky taký úžasný deň, jo. Ámo, GG, ty si tak pán, ty si tak pán, toto dáva. Toto je proste, musíš ho nazvať, Sutrak, normálne toto videjko sa bude volať Sutrak, Hunter, Cheat Hunter sa to bude volať. Cheat Hunter? Víš, ako on zabil? On normálne došiel, mu dal taký rektanec dokonca svojho mizerného života za kompom v detskej izbičke, ktorá funguje ako chladnička, lebo nemajú na radiátory. No, je to zlé syn. Chlapec to mal aj ťažké, mali by som mu pomôcť, zasponzorovať ho. Ukázať mu smer, kde to čekuj. Bum. Dobre, pekne kamaráde, ja viem prečo sa značí. Ne! Jasné. Neboj sa chlapče, pôjdeme, čo teraz všetkým ukázam, drapce, jo. Hen ten, tam hore ten čo robí? Tam čo je na tej vežičke, to co, nad nami.
Pozor, pozor, tu nás to taký, no po tam, ale ísť tam jak najväčší grázel a po nič všetky prostá. Zhodil som ho. Počuj, jeden by mal ostávať vždycky ako u nás a ja idem zatiaľ k zeleným vyčorkovať im troška železa, lebo ho tu majú asi dosť. Toto video ani nemusím strihať, lebo furt hovoríme. Vieš ako, ale o tom aj ide, vieš ako ja, mne všetci normálne ako nadávajú mi občas, alebo vyčítajú, že Metra, si nesieraš videjka, čo akože robíš, no lebo ja proste stále rozprávam, vieš. No. A to je akože, mne to dojde ako hovať, a proste tam dá taký strih, keď jednoducho stále rozprávam, ja nemám čo strihať. Ja môžem strihať medzi A a Ačkom. A čo tam mám akože? Rozostrihať, aby to jedno Ačko tam bolo kratšie, alebo čo, ja neviem, vieš. A toto je na tomto srandové. Ojej. Lebo vieš, keď sú nejaké tiché pasáže, tak to vystrihnem, ale keď je nejaká proste, že... Akčná, no. Prosím, kde sa stále rozpráva, to nemôžeš vystrihnúť. Skydaj sa, ty modrák! Jo! Úca. Tak live. Od baku. Blbá úca, ona ma chcela naháňať celú dobu, som myslel o sebe, že je veľká pani a potom padla... ...na zem. Presne tak. To fakt? To čo bolo? LOL. OK, smiem sa na hlas. Si niekoho zabil, ak si ho si všimol. No ako zabil som, ale on zabil aj mňa, ale takým spôsobom, že ja som ho nevedel hitnúť. Nejaké by to seklo a zrazu ma to proste odrazilo, do preč. Poznám také stavy. Je to veľmi pekné táto hra, čo vám k tomu poviem, recenzia tejto hry vám jednoduchá, vysvetlím to, všetci si ste bubáci a myslíte si, že... No, že spasíte svet. Že budete nižší postele malým usprkaným deckám, ktoré vás hejtovali v komentároch a... Ne, ale však ona nejde odraziť. Čo? Bacha, tam je. Ja idem do nej s tou tyčkou, ale ona nejde odraziť. No, oni majú také protianti, knockbacky a takéto veci, to je samozrejmosť. Ja mám moc na to, aby ma nemohli odraziť. Ja mám moc taký, že keď stlačím dvakrát enter, tak zlietnem, aj keď nemám kreatív. Ja mám taký modík, že keď napíšem do chatu, on, tak mne sa ukáže na každom taká kostička, keď sekám a strelám s lukom, tak mu to automaticky navádza strely do hlavy, hej. Vieš, takéto, a oni potom pritom nevedia, že o čo sa jedná. Si robíš srandu. Ja práve útočím na žltých a mne volá mama. Že pozdravujem. Okay. Čau. Ne. Počkaj, Desi, neboj sa, ja mám pre teba veci, nemusíš sa báť, ja ťa zachránim. Ja ťa dojdem spasiť, Desi. Ah, stalo sa niekoľko hrozných vecí. V tom istom momente. Dobre, tak poď sem, ja mám všetko, mám pre teba úplne všetko. Mám úplne naozaj všetko pre teba. Tak pozri sa, poď sem, tak tu máš toto. Poď so mňou, musíš sem, poď sem na túto stranu, tak. Mečík, krompáč. Ďakujem ti za predanec. Jeden šíp. Tak, dobre, tu nás si posvieť na cestu. Ďakujem. Bacha, je tu niekto. Neboj sa, už idem, chlapci. Dobre, už není. Super, týpek. Ježiši. Ja som sa To je hlava Denči. Tu je hlava Denči. Čo, fakt? Kde je hlava Denči? Počkaj. To musím vydizovať. Nebojte sa. Ide zobrať? Ide zobrať, ja mám... Čo? Vidíš ma? Ukaž, ja už nie som Varezak, už som Denča. Počkaj, kde si ju našiel? Kde si ju našiel? Tuto bola. Ahoj, ja som Denča. Ach ja, kde to bolo, keď ste bojovali do poslednej kvapky? Ja, keď ste videli, že na vás niekto ide Zajmondovým menšatným mečom a vedeli ste, že za každú cenu skapete, lebo máte mu svoje malé ega schované pod pokrývkou. Tak ste to aj tak nikdy nevzali a potom to je niekto takýto, zabije vás úplne zozad, lebo sa hiltíte a ešte sa ti vysmeje do komentárov. Dúfam, že ma nepozná. Ide ho zabiť, kde? Ja ho vidím, strílam po ňom. Ja ho zabijem krompáčom alebo so železom, ja ho zabijem so železom. Čo? To jak z jelky ma hitoval. Ne, ja som stratil hlavu Denči. Tak toto už je osobné. Toto už je osobné, počúvaj. Ja ho zhodím. Ty čo? Hej! Ja mu už napíšem vlastný názor o tejto veci. Čus. Ahoj! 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 Sú obaja dole. Teraz som ich videl. Aha, už idú ku nám, idú na nás. Hej, vidím. To bolo načo dobre. No už sú u nás. A už bojujte, posledný. Nemôžu nám zničiť. Nevadí, poď. Dohodu, ne! Ty. Ale počuj, ten posledný ťa zaujíš. Ne!
Žebráci špatný nakazený cigánsky. Pozor, schovaj sa niekde, vieš čo, musíme to musieť. A kde je? Kde je tu na našom ostrovčeku. Vidíš ma? Nevidím ho, čo ja nájdem ťa. Ja som tiež na našom ostrovčeku. A kde presne počúvaj? Lebo on tak to... Vzadu, za zadu. On utekol, on niekde utekol. Jak som vám sa krátil to dostať? No, to nie je dobré, že ako sa rozhodol učiť a... Geronimo Bičic! Dobre, nevadí, ale musím povedať, že podľa mňa to video bolo úplne super a ideálne. Stíhame ešte jednu arenu, ne? Jasné. No, to je pekná mapa. Wow, vyzerá husto. No, stávajte, začo vás platím, za nič. Ináč, pokiaľ nepoznáte Meteoraza teda, tak určite jeho kanál budete mať v popise videa, lebo je to fakt super youtuber. Je jeden z mojich obľúbených. Ďakujem, typču. Typču. Tak vieš, lebo akože málo ľuďom nejde proste iba o odbery. Tento sa tu inak zridal. Ináč, oni na nás predko hovorili, že sme hackeri, takže... Áno. Meteoraz a Kilavra to je prepojené. Pod na žltých. Počkaj, niekoho som zničil, ne? Ooo, dobre ty. Niekoho som zničil, dobre, pekné. Aký modrý, chuligáňov. Aj počkaj, tu máš za to. Ďalší je minus, ešte kto by bude minus. Ešte kto bude minus, povedz si, poďte mi to povedať do očí. Čo? Tento letel. Čekaj, taký musia byť, vieš ako? Na počúvaj ramena na SNSK hra každý druhý. Bu, kde nás takne? Máme to raz. Ne, prečo mám mood? To bol jeden taký sprostý a oný, helper. On mi dal proste mood. Vieš čo? Ja takéto stavy poznám. Mne to zvyčajne robia na tým spíkoch. Ľudia sú svine, hlavne helperi. Ty kokos, koľko ich tu je? Zdechni! Ne ja. To musíme na tým žltým, musíme sa im pomstiť. Ja som to tam pekne držal, keď si pozriem chat. Aj ty. Ty. No, no, však. Že mi srábi, hej. LOL. Neviem prečo, ale furt používam poslednej doby LOL. Je to pekné. Ako je, aj mne sa to hrozne ľubí. Ale detské. Ako to nič vedí na to, že to je pekné. A! Čo? Jak som mohol padnúť? Či to nevadí. Ja sa pošpikol na bloku. To čo, nevieš náhodou, kde tie motory? Mňa sa akože dosť nepáči. Ja všade všetkých všetko hľadám, ale nič. Či on sa náhodou rukou nesnaží zničiť našu postel, ako je zo stresu. Lebo ako tu na... Abo že sa niekde schovala, neviem kde. Není vo vode? Není raz na takého podzemšťana, alebo niečo podobné? Ešte nie. To bude ona, morská panna. Tam on je ako ten jeden zelený, tam je on dva dobré veci. Ako ja som zabil zelených a zrazu vlúčka mi nadávali, že pred Skilavrou. Aha, áno, oni tam sú, ty moju. Tak už vieme, kde sú. Kde sú, ja idem zničiť s krompáčom. Ideš, do nich. Je mi normálne jedno, že čo mám na sebe, alebo nemám na sebe, lepšie povedané, ale idem zničiť. Byl som ho! Nie! Čo si to dovoluje? Ne! Pomoc! To čo... Ani raz som si do neho nebuchol. I am here. Jo, je mŕtvý. Ja som ho zabil cez stenu. Dobre ty. Cez stenu? Ešte ti tam bude druhý vypisovať o hacker. Jo. On sa odpojil. Vyhral som to pán pánov všetky najviac. Oh. Dobre, takže ľudia, pokiaľ sa toto video páčilo, nechajte na like, komentár pozitívny či negatívny, vyplačte svoje srdiečka, pošlite ich v sáčkoch a majte sa. Dobre. Ja väčšinou furt predĺžujem ten záver a ty iba tak rýchlo bla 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 bla. To sa mi naš prvýkrát v živote podarilo. Asi by som mal ísť viac na fitak do takýchto videí. Dobre, tak majte sa, čau čau. Čus.